Hasiči, reď sa, prosím. Dobrý deň, Jozef Kováč. Chcel by som nahlásiť smerom na jazera, tu na konci reci je buračka a dymy tu z vozidla. Sú pripravení na pomoc. A to dobrovoľne, popri ich bežnom živote. Už ako malý chlapec som pozeral dobrovoľných hasičov v dedine. Zaujímalo ma to. Spravili sme si partiu mladých chalanov a dali sme sa k dobrovoľným hasičom. Robíme všetko preto, aby sme boli aj v tej fyzickej a psychickej kondície v tom najlepšom smere a vedeli pomáhať ľuďom. Zásah. Dobrovoľní hasiči z Réce. Už čoskoro.